Milí diváci, máme tu 1. februárovú stredu a spolu s ňou aj premiéru nášho rožňavského magazínu. Tešíme sa, že nám pri televíznych obrazovkách ostávate verní. Prajem vám príjemné sledovanie. Dni mesta Rožňava sú už v plnom prúde. Pietným aktom sme si pripomenuli 80. výročie oslobodenia nášho mesta. Rožňavskí delostrelci prišli do nemocnice hromadne darovať krv. Práve dnes sa začali oslavy prvej písomnej zmienky o Rožňave, a teda Dni mesta Rožňava. Aké podujatia už máme za sebou a čo nás ešte len čaká, prezradí PR manažér Mestského úradu Robko Šimko. Milí Rožňavčania, s veľkou radosťou vás pozývame na Dni mesta Rožňava 2025, ktoré sa uskutočnia od 5. do 9. februára. Čaká na vás pestrý program plný kultúrnych, spoločenských aj športových podujatí, ktorými oslávime históriu, tradície a jedinečnosť nášho mesta. Oslavy odštartujeme v stredu 5. februára ocenením bezpríspevkových darcov krvi za rok 2024. Popoludní nás čaká stretnutie s Rožňavským mládežníckym parlamentom. Vo štvrtok privítame začínajúcich pedagógov našich materských a základných škôl a na slávnostnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva udelíme najvyššie mestské ocenenia, ako aj ocenenia pre najlepších športovcov za uplynulý rok. Piatok prinesie odbornú konferenciu o histórii nášho mesta. Rožňava v historickej rozmanitosti, ako aj kultúrne spestrenie v podobe tanečného vystúpenia klubu Sambet v zajatí rytmu a večer sa môžete tešiť na muzikálové melódie v podaní Štefana Hundžu a Barbaríšky. Vyvrcholenie osláv bude v nedeľu 9. februára, kedy Mestské divadlo Aktores predstaví rodinnú rozprávku Zázračná skriňa kúzelníka Piňa. Nezabudnite však ani na sprievodné podujatia, ktoré budú prebiehať počas celého obdobia osláv. Výstavy, prednášky a mnoho iných atraktívnych programov, ktoré nájdete na oficiálnych stránkach mesta. Srdečne vás všetkých pozývame. Príďte osláviť spolu s nami jedinečnosť a 734. narodeniny nášho mesta. Osemdesiat rokov ubehlo od oslobodenia Rožňavy. Na túto udalosť nikdy nezabúda ani rožňavská samospráva a tento vzácny deň sme si spoločne pripomenuli pietným aktom. 23. január 1945. Chladný a mrazivý deň, na pohľad ako každý iný a predsa výnimočný a nezabudnutelný. Práve 23. januára pred 80 rokmi bola Rožňava oslobodená od zverstiev druhej svetovej vojny. Skončilo sa krvi prelievanie, skončilo sa utrpenie, smrť už nečíhala na každom kroku. Tento významný deň rožňavských dejín sme si pietným aktom pripomenuli aj tento raz. V centre mesta sa zišlo množstvo ľudí, ktorí si prišli tento vzácny deň pripomenúť a vzdať hold všetkým, ktorí pre nás slobodu vybojovali. Najmä v dnešnej dobe je veľmi dôležité, aby sme si všetci uvedomili, že slobodný život nie je samozrejmosťou. Dnes sme si pripomenuli 80. výročie oslobodenia nášho mesta. Považujem to za veľmi pekné gesto, že prišli medzi nás aj naša mládež a mohli si vypočuť, ako tieto boje prebiehali. A hlavne musíme im zdôrazňovať, že tá sloboda nebola zadarmo a aby si tú slobodu vážili. Túto konfrontáciu, do ktorej sa zapojili spojenecké vojská, charakterizovali nesmierne ťažkosti, obete a odhodlanie. Ich spoločné úsilie stelesňovalo potrebu obnoviť slobodu a spravodlivosť, čo umožnilo našej komunite vystúpiť z tieňa nacistickej nadvlády. Je nevyhnutné, aby si mládež uvedomovala, že je neskutočne dôležité brániť slobodu a demokraciu. Aj v dnešnej dobe môžeme vidieť, že vojny nie sú len zápisy v učebniciach a historických dokumentoch, ale skutočne sa dejú a ľudia v nich stále umierajú.
Vážme si preto, že máme možnosť žiť v slobodnej a demokratickej krajine. Avšak nikdy nezabúdajme na to, že za túto možnosť vďačíme našim predkom, ktorí za náš lepší život položili tie svoje. Počas oslobodenia Rožňavy spojenecké vojska priniesli veľkú obetu a bojovali za našu slobodu, za našu demokraciu, ktorú ukončenie vojny prinieslo. Je dôležité si pripomínať túto významnú historickú udalosť, hlavne vo svetle súčasnej bezpečnostnej situácie vo svete, kedy si uvedomujeme a máme možnosť každodenne vidieť, že sloboda nie je samozrejmosť pre všetkých. Rožňava nikdy nezabudne. Dôkazom toho bolo aj podujatie, na ktorom sa okrem samosprávy podieľali oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, základná organizácia Partizána Tóta Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ako aj vojenské útvary v meste Rožňava a najmä všetci, ktorí sa pietného aktu zúčastnili. Rožňavskí delostrelci v našej nemocnici hromadne darovali krv. Nedostatkom krvi trpia všetky nemocnice. Takéto gesto zo strany našich vojakov je teda veľmi vzácne. Krv je najvzácnejšia tekutina, ktorá sa nedá ničím nahradiť. Nedá sa chemicky vyrobiť a jediný spôsob, ako sa dá získať, je darovanie krvi dobrovoľnými darcami. Nedostatkom krvi trpia všetky nemocnice. Napriek tomu, že medzi sebou spolupracujú a pomáhajú si so zásobami, darcovia krvi sú pre nich viac ako potrební. Svoju ľudskosť v tomto smere dokázali aj rožňavskí delostrelci, ktorí prišli do rožňavskej nemocnice darovať krv hromadne a z vlastnej iniciatívy. Vojaci síce sme zvyknutí vidieť kadečo. Máme tu aj mladých vojakov, ale aj tých starších, skúsenejších, ktorí boli nasadení v rôznych operáciách, či už v Iraku, v Afganistane. Tak je to taktiež forma, ako ukázať, že sme jednoducho súčasťou občianskej spoločnosti, že nie sme niekde na boku, že sme ľudia z tohto mesta, z tohto regiónu a nie je nám ľahostajný osud ani život našich spoluobčanov. Darovať krv môže takmer každý z nás. Podmienkou je, aby išlo o dospelého človeka, a teda mal nad 18 rokov a hlavne, aby bol zdravý. Aj muž, aj žena. Je tam potom rozdiel v tej frekvencii darovania. Muži môžu darovať každé 3 mesiace a ženy každé 4 mesiace. Ďalej musí mať ten zdravý, dospelý človek aspoň 50 kg. Nemal by užívať žiadne chronické lieky. Mal by byť zdravý, pokiaľ je prechladnutý alebo užíva nejaké antibiotika, tak je tam odloženie darovania aspoň tých 10 dní od ukončenia liečby antibiotikami. Ďalej, pokiaľ absolvuje nejaký operačný výkon alebo nejaké endoskopické vyšetrenie, tak je tam oddialenie pol roka. Pre mladých ľudí pripomínam, že v prípade tetovania, piercingu, toho permanentného make-upu je taktiež 6-mesačné odloženie darcovstva. Záujem zo strany vojakov o darovanie krvi bol veľký. Všetci, ktorí chceli pomôcť zachrániť život iným ľuďom, sa na odber z kapacitných dôvodov ani nedostali. Nemali sme vôbec problém naplniť ten počet, ktorý nám bol dneska stanovený nemocnicou, pretože pravdu povediac mali sme záujemcov ešte viac, ako je schopné tu na centrum schopné obslúžiť. Ako každá nemocnica, my potrebujeme krv a preto robíme takéto výzvy aj na skupiny darcov krvi a tohto roku sa nám podarilo, by nám prišla darovať naša rožňavská posádka priamo do nemocnice a dnešným dňom tu máme 4 prvodarcov krvi, no a ten zbytok je pravidelným darcom krvi a túto tekutinu, ktorá sa nedá ničím nahradiť,
chtiť. Sme veľmi radi, že nám prišli darovať. Ochota zo strany darcov v prípade výziev nemocnice na nedostatok krvi je veľká, čo je skutočne dôkazom toho, že ľudia majú srdcia na pravom mieste. Darcov krvi ale nikdy nie je dosť, a teda ak spĺňate podmienky, tak darujte krv, zachránite tým nejeden ľudský život. Krv aj v súčasnosti pri nespornom rozvoji medicíny má svoje nezastupiteľné miesto. Je život zachraňujúca pri úrazoch, politraumách, má svoje miesto pri komplikovaných moderných operačných výkonoch, ktoré sú často spájané s veľkou stratou krvi, a zároveň má svoje opäť nezastupiteľné miesto pri podpornej liečbe onkologických, hematoonkologických pacientov. Košice, Radar, Slovak Air Force 5605. Dobrý večer, prajem. Maintaining fly level 100. Ready for further descent. Na večer 19. januára 2006 nikdy nezabudneme. Spočiatku išlo o deň ako každý iný, avšak predsa niečím výnimočný. 43 rodín sa nevedelo dočkať návratu svojich blízkych z vojenskej misie v Kosove. Práve 19. januára 2006 sa mali po dlhom čase stretnúť, objať a vychutnať si spoločné chvíle. Žiaľ, stačila sekunda a všetko bolo inak. Pre zlyhanie ľudského faktora narazilo lietadlo so 43 ľuďmi na palube do zalesneného kopca pri pristávaní medzi Hejcami a maďarskou obcou. Výsledok nárazu bol fatálny. Tragédiu neprežilo 41 vojakov a jeden civilný zamestnanec. Zo 43 ľudí prežil len jeden vojak. Medzi obeťami tejto najsmrteľnejšej leteckej nehody v dejinách samostatného Slovenska boli aj dvaja rožňavčania, práporčík Ondrej Kesi a rotný Peter Komora. Ich pamiatku si každoročne pripomína aj rožňavská samospráva. Pri ich hroboch sme sa stretli aj 19 rokov od tejto hrozivej tragédie. Žiadne slová nedokážu vyjadriť smútok, ktorý aj po rokoch prežívajú príbuzní obetí. Počas pietného aktu sme si vypočuli slová plukovníka Jána Hrica, veliteľa 5. delostreleckého oddielu, ako aj kázeň vojenského duchovného, ktoré nás vrátili v čase a v spomienkach na zosnulých sme im spoločne vzdali hold. Nikdy nezabudneme. O tom, že škola nie je len o učení, ale aj o zábave, nás opäť raz presvedčili žiaci zo základnej školy na ulici Zlatej. Spolu s učiteľmi v priestoroch školy pripravili únikovú hru, ktorá je celosvetovo známa a veľmi obľúbená. Ide o zábavnú aktivitu, ktorá si ale vyžaduje aj tímovú prácu. Úlohou hráčov je vyriešiť rôzne hádanky, rébusy a úlohy nachádzajúce sa v miestnosti. Nie je to ale také jednoduché, keďže dôležitý je aj časový limit. Žiaci preto musia nielen spolupracovať, ale aj poriadne zapojiť mozgové bunky, aby všetky hádanky vyriešili a z miestnosti unikli.
Úniková hra sa v škole konala po prvýkrát, avšak určite nie posledný. Toto bolo pre dnešok odo mňa všetko. Už o týždeň sa na vás teším s novými reportážami, ktoré budú patriť dňom nášho mesta. Dovidenia.